Dobrý večer, vážení diváci. Som rada, že vás môžem privítať pri ďalšom vydaní našej pravidelnej relácie na aktuálnu tému. Dnes sa budeme rozprávať o športe a konkrétne pozvanie prijal známy martinský lezec Jožo Krištofy. Dobrý večer, prajem. Tak poďme rovno na diskusiu. Mňa by zaujímalo, ako si ty vôbec k lezeniu dostal a kedy si zistil, že to chceš robiť trošku viac, že to chceš tomu viac venovať a dosahovať aj nejaké výsledky. Tak aby som sa vrátil k začiatkom, musíme sa vrátiť pár až mnoho rokov dozadu, lebo začiatky moje siahajú asi 15 rokov dozadu, do roku 2001. Ešte vtedy kvázi na základnej a potom strednej škole som robil od malička karate a neskôršie som sa prostredníctvom turistiky, lebo rád som chodil aj na hore, dostal k tomu, že existuje v Martine nejaká umelá lezecká stienka, vtedy to ešte bolo vo Vrútkach. Začal som tam tak sporadicky, raz za týždeň, raz za dva chodiť. Žiadny prudký skok som vtedy nemal, bolo to úplne nenásilné ako zábavka. No a rok, dva ubehli, začalo ma to čoraz viacej baviť. Vtedy som stretol aj Joža Santusa, ktorý ma tak trochu podchytil vtedy a začal ma brávať na skaly. A vtedy som si aj dosť uvedomil, že to lezenie, že som sa v tom lezení celkom našiel a začal sa ten šport pre mňa stávať prioritou číslo 1. No a chodili sme väčšinou po skalách tu okolí Martina, Žiliny, Banskej Bystrice. No a rok za rokom som sa postupne zlepšoval. Až som mal, myslím, že v roku 2005 takú úspešnejšiu sezónu, kedy sa mi podarili ešte vtedy ako juniorovi celkom fajn prelezy. A v tom nasledujúcom roku som bol nominovaný a stal som sa členom reprezentácie slovenskej. No a už sa to začalo postupne nabaľovať. Čo znamená, že si bol členom reprezentácie? Členom reprezentácie sa stáva lezec vlastne za predchádzajúce výstupy v roku. Hej, teda keď ja mám dobrú sezónu, keď mám viacero výstupov, následne ma na jeseň nominujú a stane sa človek reprezentantom. A čo to znamená? No tak v rámci školy má určité výhody, lebo má niečo za sebou, nejakú organizáciu, dá sa skorej niečo dohodnúť, keď treba nejaký výjazd reprezentačný odísť. No a má tam aj určitú finančnú podporu a samozrejme so sponzormi sa vždy lepšie jedná, keď je človek v reprezentácii. Zúčastňujú sa na spoločných lezeckých akciách a podobne. Ako je vôbec tento šport na Slovensku vnímaný? Myslím tým, že či to pozná iba úzke spektrum ľudí, alebo aj verejnosti je tento šport známy? Tak u nás na Slovensku niekedy nie je to ťažko hodnotiť, lebo však ja som zainteresovaný priamo v tom, takže nevidím veľa vecí z boku, ale myslím, že to lezenie ešte, napriek tomu, že za tých posledných 10-15 rokov ako leziem, výrazne išlo do popredia, veľa sa urobilo, dostalo sa viacej medzi ľudí, ale treba povedať, že to lezenie je strašne rôznorodý šport. Ako keď poviem, že niekto beha, hej, tak môže behať šprint, môže behať 800, môže behať maratóny, alebo dokonca ešte širšie, keby že to zoberiem, že niekto robí atletiku, tak môže skákať. Tak také isté je aj lezenie. Je tu strašne veľa disciplín, ktoré sú úplne odlišné. Nemôžeme porovnávať himalajizmus alebo alpské lezenie s lezením v športových cestách, stenách alebo dokonca s pretekárskym lezením na umelých stenách. Sú to úplne, niektoré sa trošku prelínajú, niektoré sú tak diametrálne odlišné disciplíny, že je to ako keby iný šport. Takže a slovenské horolezectvo bolo známe hlavne v 70-tych, 80-tych rokoch. Mali sme veľmi kvalitných himalajistov, aj svetové výkony, aj v Himalajach, aj neskôršie v Alpách. Československé lesci ešte urobili. No a toto ľuďom je trošku bližšie, hej.
tie 8000-ky a tieto veci, ale čo sa týka športového lezenia a lezenia na umelých stien, myslím, že to ešte nie je tak medzi ľuďmi, že čo, o čo tam vlastne ide a aké sú tu možnosti, hej. Ale napríklad v západnej Európe je oveľa rozšírenejšie lezenie aj medzi deťmi, medzi rodinami, lebo je to fakt šport, ktorý sa nemusí robiť len na výkonnostnej úrovni, ale môže sa robiť aj rekreačne. Však aj behať môžem ísť rekreačne. Takže a za tie posledné roky ten rozvoj toho slovenského lezenia aj smeroval k tomu, že veľa ciest a oblasti sa práve prispôsobujú aj pre tento taký rekreačnejší segment. A je to šport vravím vhodný či pre rodiny, pre deti menšie, hej, nejdem vraviť, že malé, ale už tých 10, 11, 12 rokov sa dá ísť liesť. A je to vhodné aj na rozvoj pohyblivosti, koordinácie. V tom lezení sa zapája kvantum svalstva, takže je to vhodný šport práve aj pre deti, čo v západnej Európe viacej teda rozumejú. Taká otázka na tiska. Lezú lepšie ženy alebo muži? Každý je v niečom iný dobrý, by som to tak povedal. Samozrejme, tie maximálne výkony, ako aj v iných športoch, väčšinou podávajú chlapi. A hlavne sa jedná o tie silové veci, majú predsa geneticky ten silový potenciál vyšší. Ale ženy do toho lezenia tiež vedia, hlavne toho športového lezenia priniesú svoje, lebo zase majú väčší cit pre ten pohyb, pre tú techniku. Takže v mnohých veciach sú možno o čosi slabšie, ale napríklad vedia si technicky pohybovo lepšie poradiť ako kopa iných chlapov, ktorí sú silní, ale pre rúbu to takzvané. To je ďalšia moja otázka, že či je sila výhodou, prípadne stavba tela. Ty si vysoký, tak máš na tej skale výhodu? To je tiež diskutabilné, lebo v tom, ako som vravil, to lezenie je tak variabilné a tie charaktery stien sa dá liesť od položených ciest, cez kolme, jemne previsnuté až totálne stropy. A treba aj povedať, že to lezenie, čo sa týka aj prípravy, aj tréningu v lezení, je pomerne zložitý proces, lebo je tam taká variabilita rôzna. Zase to prirovnám trošku k tomu behaniu. Keď trénujem na stovku, tak viem, že čo budem aj očakávať na tých pretekoch. Proste vyštartujem, mám tých 10 sekúnd, hej, viem, alebo keď trénujem na 400, viem si to rozložiť, ale vždycky mám ten istý pohyb, tú istú nejakú periodizáciu toho silového výkonu. Kdežto pri tom lezení každá cesta je iná, môže byť, ako som spomínal, previsnutá kolma, môže to byť 50 metrov súvislého lezenia, ale môže to byť 50 metrov, kde 3 metre lezem ťažké, 3 metre oddychujem, 3 metre je zase ťažké, zase môžem mať oddych, hej. A ten, či už fyzický výkon, alebo aj to tzv. Psychické vzrušenie, teda tá aktivácia na ten výkon v danom momente cesty, sa strašne strieda a mení. Takže na toto všetko sa človek musí prispôsobiť. Zase, keby sme do toho zapojili nejaké hory, kde ešte nejaký dlhá stena, veľký objem, je to tak variabilné, že sa ťažko na to trénuje a človek musí byť naozaj mnoho rokov musí liesť, aby mal takú univerzalitu, aby si s každým profilom vedel aspoň na určitej úrovni poradiť. Samozrejme, keď chce potom niekto dosiahnuť svoje maximum, tak sa, tak sa špecializuje jednak na daný charakter, alebo už na konkrétny projekt alebo cestu, ktorú si vie aj nasimulovať a ktorú potom prelezie. No vlastne pri tom lezení, ak správne viem, tak záleží od toho, že ako to ten leziec danú cestu prelezie. Že či príde, pozrie sa a prelezie, alebo že či si to najprv predtým odskúša. Tak keby si toto mohol vysvetliť. V tom lezení, áno, je viacero tých štýlov lezeckých. Najprv treba povedať aj v horách, potom ja to už trošku prehodím do hôr, lebo
Jedna vec je urobiť prvý výstup v horách, teda vyliezť na nejakú stenu, alebo teda nejakou cestou na nejaký kopec, kade ešte nikto nešiel. To je tzv. Prvý výstup. A následne, lebo ten prvý výstup je, je to aj športový výkon, ale je to viac taká pracovná časť, hej, po vnímaní našom lezeckom. A druhá dôležitá časť je preliesť cestu voľne. To je už tá športová hodnota toho výkonu. A preliesť cestu voľne znamená preliesť ju len rukami a nohami po štruktúre skaly bez pádu. Hej. A všetky tie lana, skoby, karabiny a všelijaké vklinence slúžia len na istenie, teda na zachytenie v prípade pádu, hej, ale neslúžia k samostatnému postupu. To treba vlastne vysvetliť, o čo sa jedná. A takisto aj v tých športových skalách sa už preliezajú takéto odistené cesty, hej, kde už sú navrtané borháky. Tá cesta má svoje meno, líniu, obtiažnosť, treba povedať. A ešte aj v tomto voľnom preleze sú rôzne štýly. Je rozdiel, keď ja prídem pod stenu, a pozriem na ňu a ju vyleziem, takzvané on-site, z anglického, ako na prvý pohľad, prísť a bez akýchkoľvek informácií cestu vyliesť. A je rozdiel, keď prídem, dajme tomu, 3 mesiace to skúšam, nacvičím si nejaké pohyby, nejakú koordináciu a následne to preleziem. To je takzvané RP alebo rodpunkt, sa to nazýva. A ešte sú tam rôzne ďalšie obťažnosti, ale nejdem do detailov, ďalšie štýly, ale nejdem zase moc rozoberať detaily, ale aj v tomto je teda rozdiel. Ty spomínal tie lezenia, ktoré teda nikto pre tebou predtým nepreliezol, tie skaly. Ty máš na svojom konte niekoľko takýchto prevazov. Áno, mám zo pár aj prvovýstupov v horách, aj tzv. Prvoprelezov, či v horách, alebo aj tu na športových skalách. Medzi tie cenejšie prelezy športové v rámci Slovenska sa mi podarilo vyliesť jednu cestu pri Košiciach v oblasti Turniska, čo bola obťažnosť 11 minus 11, momentálne moja najťažšia cesta vylezená. A máme aj zo pár prvovýstupov v horách, či v Jordánsku, v Čile, posledne v Tatrách, ktoré sme aj následne voľne preliezli a patria k takému mojom rebríčku, k najlepším. Čo sa týka lezeckých možností tu v okolí Martin alebo v Turci, aké majú lezci možnosti? Tak Martin historicky a spoločne aj so Žilinou, aby sa neurazili inde na Slovensku, ale veľa dobrých lescov odtiaľ to pochádza, alebo pochádza, nejdem hovoriť v minulosti. A vždy to tu na lezečky žilo, sem tam viacej v Martine, sem tam viacej v Žiline. Čo sa týka nejakého umiestnenia Martina v rámci Slovenska, tak si myslím, že máme jedno z najlepších východísk, čo sa týka lezenia, lebo máme relatívne všade blízko, hej. Od Banskej Bystrice, ktorú máme nejakých 60, cez Demenovú, Mikuláš teda, Kubín až po Vasku Bystricu. Gro dobrého lezenia sa na Slovensku nachádza práve v tejto oblasti a všetko máme vlastne do nejakých 60 km, teda dá sa na poobede vybehnúť, alebo teda niekde na celý deň a není problém. Tvoja ktorá najobľúbenejšia? No tak ja to tu mám pochodené. Mne sa veľmi páči na Jelenci pri Banskej Bystrici pre tú rôznorodosť lezenia. Veľa som pochodil do Višňového pri Žiline, jednak to mám blízko a druhá sú tam super cesty a pomerne ťažké, takže asi tieto dve oblasti sú také najnavštevovanejšie. A čo Tatry? Tie sú výzvou pre lescov? Tatry, tak jak sa vraví, najmenšie veľhorí na svete. Nejdem vraviť, že sú to nejaké monumentálne steny, hej, lebo už som liezol aj vo väčšom. Ale Tatry sú aj pohľadovo pekné a je tam kopa lezenia a ešte aj potenciál na ďalšie ťažké prelezy do budúcna. Ty si tam teraz preliezol najťažšiu cestu, alebo teda si ohnotil ako najťažšia cesta. Predtým si tiež vyliezol jednu z najťažších ciest, takže tie Tatry sú pre teba lákadlom?
Tak mám ich tu doma, tak treba aj domácu scénu trošku rozvíjať. Čo sa týka týchto prelezov, tak v 2012 som sa pustil do jednej cesty na Jastrabej veži nad Zeleným plesom, ktorú sa mi podarilo v ten rok aj preliesť. Vtedy to bola, povedzme, že jedna z najťažších ciest v Tatrách. Čo bolo v tom období, ja som sa tak veľa stredným horám nevenoval, ale viacej tomu športovému skalkovému lezeniu. To bolo taká pre mňa vstup trošku do tých stredných hôr. No a vtedy som pozeral o jednej takej línii napravo, novej, či by bolo to dačo reálne, či nebolo na prelez. Ale nejako ďalšie roky som sa venoval iným projektom. Aj na Slovensku, bol som aj na dvoch expedíciách, popri tom som liezol aj v zahraničí. A nejak si som sa nedostal k tomu, k tej ceste, nevenoval som sa tomu. Až tento rok sme s trénerom mojim Peťom Slivkom tak zdedukovali, že bol by čas už sa povenovať aj tomuto. Tú sezónu sme si, keďže ja som sa vrátil z Chile, pomerne rozbitý z expedície, trošku oddychnúť, trošku zatrénovať, sme to tak rozperiodizovali, aby na jeseň, alebo teda koncom leta, aby tá forma vrcholila. A niekedy v júni som sa začal venovať tejto línii. Najprv sme ju urobili ako prvý výstup od spodu, teda za pomoci týchto technických pomôcok, a v lete sa mi to podarilo preliesť cesta. Sa nachádza teda na Jastrabej veži. Najťažšiu dĺžku som tam ohodnotil na 11 minus, čo je momentálne najťažšia cesta v Tatrách. Aj vlastne najťažšia viacdĺžková Slovákom vylezená cesta vôbec, by sa dalo povedať. Cesta okrem toho, že športová, no, teda nie je práve, že športová, má nádych aj horský, lebo je aj v takom duchu odistená. Leze sa po vlastnom istení. Takže okrem toho, že je aj fyzicky náročná, je aj pomerne psychicky náročná, lebo sú tam dlhé odlezy a hrozia tam pomerne veľké pády. A čo pravda na tom, že Tatry, že tam boli úspešní skôr zahraniční lezci? Tak je to pravda, pretože Tatry sú blízko aj pre českých lescov, aj pre poľských lescov. Češi aj Poliaci majú veľmi kvalitných lescov a do tých Tatier chodievajú, a či v lete, aj v zime kopa ťažkých prelezov bola práve vo väčšine, myslím, že českých. Takže aj toto sme tak trošku dorovnali, alebo to zase posunuli latku a naklonili kartu na slovenskú stranu. To sa ti pekne ďakujeme teda. Ale ty spomínal aj zahraničné expedície. Tak spomínal si Chile, Jordánsko. Tak kde všade si ešte liezol vo svete? Tak hlavne, keď som bol na vysokej škole, tak ďaká Bohu, my vychádzali trošku v ústrety ako reprezentantovi. A mohol som veľa pocestovať, hlavne ten juh Európy. Vtedy som pomerne dosť fungoval s Poliakmi a chodil som Taliansko, Francúzsko a veľa času som strávil v Španielsku. Teraz už ako pracujúci trošku času menej, ale furt sa mi dá. A posledné roky som sa začal viacej venovať práve týmto horám a veľkým stenám, takzvanému alebo Big Wallovému lezeniu. Viacdĺžkovému. No a prvá taká naša expedícia bola práve do Jordánska v decembri, november-december 2014. Sme tam boli 5 týždňov. Tam sa nám v pieskovcovom pohorí Wadi Rum podaril ťažký prvovýstup za 10 minus. A ešte sa nám podarilo aj preliesť jednu ťažkú cestu, ktorá tam už existovala. Takže to bol taký prvý úspech v horách môj. Nazvali sme to Fatal Attraction, lebo nás tak nejako osudovo pritiahla táto línia. No a druhá už taká serióznejšia expedícia bola tento rok v januári. To sme boli
trojčlenej zostave v Chile, v severnej Patagónii, v Južnej Amerike. Tam sme boli 5 týždňov a tam sme sa rozhodli urobiť prvý výstup 700 metrov vysokou stenou žulovou nad cerou Trinidad. A prvý výstup nám trval asi 10 dní a po nejakom oddychu sa nám podarilo všetky tieto jednotlivé dĺžky, hej, úseky, to sa nelezie úplne zase v kuse, ale však hlavno má 60 metrov, takže sa to lezie po takých úsekoch. Sa nám podarilo celú cestu preliezť aj voľne, čo teda, ako som spomínal, k tej pracovnej časti pridáva strašne vysoký aj športovú, aj strašne vysokú športovú hodnotu. A 14. dĺžka, ktorá sa nachádzala asi nejakých 400 metrov nad zemou, túto dĺžku sme ohodnotili obťažnosťou 10, čo je momentálne, táto cesta je pravdepodobne najťažšia cesta v Chile a možno aj v celej Patagónii. A tiež v histórii slovenského lezenia není prelez tak obťažnej cesty v tak veľkej stene, nehovoriac o tom, že je to ešte na druhom konci sveta, takže túto cestu si aj vysoko vážim a zase musím aj povedať, že aj šťastie sa ku nám dosť priklonilo, lebo aj v tých horách nie všetko vie človek ovplyvniť, hej, či už počasie, či už iné aspekty. A vravím, tu na nám tak všetko klaplo, že možno 50% bolo mimo nás, čo sme nevedeli ovplyvniť a podarilo sa, no. Teba to najnejako priťahuješ, najťažšia tam, že nejde to bez toho asi. Tak rád robím niečo nové, teda samozrejme v rámci lezenia takého štandardného a tréningového si rád zopakujem pekné cesty, hej, ale čo sú moje hlavné ciele, tak rád obohatím tú slovenskú scénu niečím novým, aby som nebol len v rade jeden z prelescov, ale priniesť niečo nové, niečo, čo tu ostane po mne. Ty vlastne, keď tú cestu prvýkrát prelezieš, máš tú výhodu, že ju môžeš nejako nazvať. A niektoré tie názvy ciest sú celkom zaujímavé, aspoň čo som videla ja na skalách. Ty kde hľadáš inšpiráciu? Podľa čoho dávaš tým cestám názvy? No, názov cesty to je vždycky veľká dilema. Jeden z tých ťažších problémov pre mňa, lebo keď sa vyleze nejaká ľahšia cesta, tak budíš, hej. Tak, ale keď už sa urobí fakt cesta, ktorá nielen pre mňa, ale už aj všeobecne, či už na Slovensku, alebo tu na v Chile, má už taký význam, že nechcem to tak nazvať, že píše históriu, ale už sa tak dostáva do takého povedomia aj medzinárodného, tak už si hodí aj nejaký taký adekvátny názov tomu dať, aby ten názov sa väčšinou volí už buď podľa niečo, čo sme zažili v tej stene, alebo čo nás oslovilo, hej. Napríklad v tom Chile, keď sme urobili cestu, sme ju nazvali El Condor Pasa, po španielsky, znamená to, že kondor ide, alebo kondor letí, hej, v takom význame, a to z toho dôvodu, že kondory, obrovské vtáky s trojmetrovým rozpetím pomaly, to bolo jediné asi zverstvo, čo sme videli v tom Chile, okrem nejakých myší a koňov, čo mali dole. A akurát, keď sme robili tú najťažšiu dĺžku, tak poza chrbty nám lietali také brutálne veľké kondory. Sme až hlavu sem tam sklonili. No tak to nás tak oslovilo. A toto v Tatrach, čo som urobil najťažšiu cestu, tej som dal, to som tu mal snad 3 dní nad názvom, inak som to nazval Korona. Čo je vlastne, tá cesta ma tak ohúrila s tým, že je aj ťažká, ale že je aj tak kvázi pekná, aj tie kroky sú tak, to lezenie v nej bolo tak super, že chcel som dať tomu tiež taký adekvátny názov a korona vlastne je atmosféra okolo slnka, hej. Takže keď pri zatmení slnka pozeráme na tú korónu, tie výbuchy spôsobí to tak monumentálne, tak nedotknutelne.
a má to aj prepojenie Jetstream, vedľajšia cesta, to sú Jetstream, sú dízové prúdy v našej atmosfére, hej. Ale predsa, no, tak korona je trošku ťažšia, tak je to zase na slnku atmosféra, no, ale je tam také prepojenie, aj myšlienkové pochody trošku, že má to, že som sa rozhodol práve pre takýto názov. Ja som ešte počula, že ty si už dlhšiu dobu v procese. Procese. Čo je ten proces? Všetko je v procese v zásade nejakom. A proces je názov jednej cesty tu hneď za rohom vo Višňovom. Je to momentálne najťažšia športová cesta na Slovensku. Je to môj taký dlhodobý projekt, keďže chcem mať vylezenú aj čistú jedenásku, obťažnosť, čo ešte nemám, teda francúzskych 9A. No a pohybovo sa mi táto cesta páči, aj keď mojou stavbou tela nie som zrovna predurčený na takýto charakter lezenia, ale venoval som sa jej už dlhšie a napriek tomu, že som ju ešte nepreliezol, tak zase tak jednak som sa tam aj veľa naučil, veľa som tam natrénoval a zase keď chce niekto dosiahnuť nejaký úspech, tak musí mať aj veľa neúspechov, hej, v tom lezení. Ja som to kedy povedal, že možno 90% je neúspechu, ale kto nejde na svoj limit, tak nikdy nedosiahne tie hranice, hej, takže ale s tým sú spojené aj rizika neúspechu, takže beriem to ako tiež nejaký proces svojho vývoja. Pádov sa nebojíš? Keby sa človek pádov nebal, tak zase tu už má krátku životnosť, sa vraví. Dobrý lezec je ten, ktorý je starý lezec. Aj tak to môžeme zhodnotiť. Takže samozrejme, človek musí mať rešpekt aj pred pádmi, lebo hlavne v horách nie všade si človek môže dovoliť padnúť. Aj keď sa istíme síce, hej, ale niekedy ten charakter steny, môže tam byť police, alebo môže to byť rozbitejšie, alebo istenia nemusia byť také kvalitné. Môže skončiť veľmi zle. Neraz sme v takej situácii boli. A to už je len na tých skúsenostiach lesca, aby vedel zhodnotiť svoje schopnosti voči riziku a tú mieru rizika nejako racionálne vyhodnotiť, čo si ešte môže dovoliť, a aby bol aj fyzicky, psychicky tak na tom, že dokáže aj v takých stresových situáciách ešte podať ten výkon a nespanikáriť a nejakú tú situáciu celú zvládnuť. Je to, vravím, o skúsenostiach, o hodinách, dňoch, v stenách a tak, no. Mňa by ešte na záver zaujímalo, teda ty, keď rád prekonávaš všelijaké tie najťažšie, že čo máš pred sebou ešte, čo ešte by si chcel dosiahnuť, alebo čo máš takú najbližšej dobe nejakú výzvu? Tak plánov človek má veľa, no ako vravím, zase sme pracujúci ľudia, uvidíme, kde nás vietor postupne zafúka. Mám plány aj v Tatrách, aj inde vo svete, aj na skalkách. Takže rád by som išiel ešte na nejakú expedíciu budúci rok. O detailoch nejdem ešte hovoriť, lebo to zase, ak sa úspešne vrátime, hlavne všetci, a ak ešte k tomu sa pridá nejaký kvalitný výkon, tak si o tom zase na budúce môžeme povedať. Ale hovorím, plánov je veľa a kde nás čas zafúka, ako dopadneme, uvidíme. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie. Želám ti teda, aby boli tých úspechov čo najviac. A ja verím, že sme aj našich divákov nenudili, že sme im povedali zaujímavé veci a že možno niekoho aj inšpirovali. A ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a teším sa na vás niekedy opäť na budúce. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia.